správa o tom, že ministerka kultúry Martina Šimkovičová chce nahrať novú verziu slovenskej hymny. Tá by mala dostať nový aranžman, za ktorý je zodpovedný dirigent a skladateľ Oskar Róža, ktorého si v tejto súvislosti najal rezort kultúry. Je to vlastne naozaj problém? No, podľa mňa sa tu opäť stáva, dochádza k takej veci, že strácame mieru v krajine, že čo sú skutočné problémy, najväčšie problémy a čo sú len také šplechy alebo také nekauzičky. Ja keď sa už bavíme o Matúšovi Šutajovi Eštokovi, som pozeral tlačovku, kde sa novinári pýtali rôzne veci a hymna, ak sa nemýlim, tam mala ešte väčší priestor ako Babiš. A on o všetkom so svojou žoviálnosťou a úsmevmi hovoril. No, ja toto v tejto chvíli vôbec nedokážem považovať za žiaden typ kauzy. Podľa mňa v ľuďoch to vyvolalo nejaký typ hnevu alebo posmeškov preto, že to personálne aranžmán je zlé. Proste čokoľvek urobí Šimkovičová alebo povie a s Machalom, tak keď Šimkovičová povie v nejakom, už neviem, kde to hovorila, či Slobodný vysielač alebo proste v takomto médiu, že ona teda bola na tom predstavení, kde sa uvádzala novo zaranžovaná hymna, tak samozrejme, že to vyvolá hneď výbuch nejakého smiechu alebo pohoršenia, že čo to tá Šimkovičová robí. Ale keby sme tieto osoby dali preč a predstavili sme si na poste ministra kultúry Mareka Maďariča, Daniela Krajcera alebo neviem koho z minulých ministrov, tak by to nič také nevyvolalo, lebo tak Oskar Róža, nech je akýkoľvek, aj človek, aj názor, akékoľvek názory má, tak je nepochybne veľmi kvalitný, talentovaný hudobník, ktorý má za sebou veľa dobrých diel. On, podľa toho, čo som si prečítal, tak on sa o toto usiloval od roku 2011 a že chce niečo také spraviť, teraz to zrealizoval aj s orchestrom, aj ďalšími nejakými hudobnými telesami. Takže jediné, čo ma zaujíma, je, ako bude to nové aranžmán vyzerať a podľa toho to budem vedieť komentovať. Podľa mňa je pomerne veľká šanca, že to bude kvalitné, alebo že to bude kvalitnejšie spracované ako doteraz. A z toho pohľadu to pre mňa momentálne nie je žiadna kauza a myslím si, že ani to nebude žiadna kauza, keď si to vypočujeme. Tá otázka však je aj to, že či v týchto časoch, keď tu množstvo vecí nefunguje a je tu veľa problémov vôbec, je patričné riešiť túto záležitosť. Tá otázka je podľa mňa iná. Podľa mňa tá otázka je, že či tá hymna to potrebuje. Ak potrebuje tá hymna nejak upraviť to umelecky zlepšiť, tak potom to podľa mňa je na mieste riešiť aj teraz. To je jedno. A to, že potrebuje to? No veď to na to ja absolútne neviem odpovedať. To akože mne nenapadá ani... Mám jedného kamaráta veľmi dobrého, ktorý už dlhé roky hovorí o tom, že by sa mala zmeniť hymna kompletne. Už má vymyslené, aj že... text, hej? Áno, a že úplne iná pieseň by tam mala byť, ktorá viac vystihuje Slovensko. A to je v poriadku, tieto akademické úvahy sú na mieste, prepáč Janči, ale že to, že sa má zmeniť po hudobnej stránke naša hymna, tak mne to v živote nenapadlo, táto vec. A som naozaj zvedavý. Podľa mňa podstatné je presne to, čo si povedal, že aký bude výsledok. Ak to bude naozaj kvalitatívne zlepšenie tej slovenskej hymny, potom nie je o čom. Je v poriadku, že to Oskar Róža robil s Martinou Šimkovičovou. Ak je nejaká zhoda na tom medzi umelcami na Slovensku, že to treba vylepšiť, alebo ak ten výsledok presvedčí verejnosť, že to je naozaj lepšie a že super, že máme zlepšenú, po hudobnej stránke zlepšenú hymnu, tak potom je to v poriadku. Len ten kontext podľa mňa nie je úplne, že nezahodil by som ho úplne do koša, lebo ak si uvedomíš, tak tá atmosféra okolo Martiny Šimkovičovej je, že sú voči nej v opozícii drvivá väčšina tých známych umelcov na Slovensku a každý, kto s ňou ide spolupracovať, je vnímaný ako kolaborant. To sú ako tí, čo sa zlomili a podpísali antichartu, tí umelci, ktorých bolo tiež veľmi veľa za úplne iných okolností a iných tlakov ako dnes, ale to sú tí zradcovia. A teraz je ale väčšina tých, ktorí je proti Šimkovičovej. Ale toto samo o sebe nie je problém, však nie je problém spolupracovať so Šimkovičovou, aj keď väčšina na dobrej veci, aj keď väčšina ostatných umelcov je proti nej. Ja to nevidím vôbec ako problém, že keď sa nájde nejaký umelec a ide robiť dobrú vec, napriek tomu, že to je Šimkovičová so všetkými problémami, ktoré ona zo sebou prináša. Ale rozumiem tomu kontextu aj preto, lebo pani ministerka kultúry s jej hlavným radcom, pánom Machalom, tak oni sa správajú pri obsadzovaní tých dôležitých postov v štátnych inštitúciách a vo svojom okolí tak, že my tu dávame iba svojich ľudí. Iba tí, ktorí sú nám lojálni, sú hodní toho, aby riešili čokoľvek s kultúrou v tejto krajine. Hej. A vtedy, už keď vidíš tento kontext, že takto oni priamo rozmýšľajú, tak potom si povieš, že dokeľu, že ako to je s tým Oskarom Rožom, že on je ich človek, ten je uznaný za hodného
robiť dôležitú vec, keď oni uznajú za hodného iba toho, kto ich úplne adoruje, obdivuje a je s nimi v jednom šíku a no, pozerá sa na svet rovnako ako oni. V tomto prípade to bolo tak, že nie oni si vybrali Oskara Rožu, ale Oskar Roža sa už niekoľkokrát ja od roku 2001 nás pýtal. Ja tomu rozumiem, ale oni mu dali ten priestor. Oni mu dali ten priestor. Takže že najpodstatnejšie pre mňa je, ja nepoznám odpoveď na túto otázku, že či on bol uznaný za hodného teraz sa dotknúť našej posvetnej štátnej hymny vďaka tomu, že má rovnaké videnie sveta a je totálne lojálny človek voči videniu sveta Šimkovičovej a Machalu. To ja neviem, ako to je naozaj. Možno to je naozaj tak, že sa zhodli na dobrej veci a podstatný je pre mňa ten výsledok, či bude tá hymna. Ale tomu kontextu a tomu pobúreniu časti tých umeleckých kruhov a verejnosti voči tomu, že takéto niečo sa deje, iba som to chcel povedať, že v tomto kontexte sa to deje, ja že aby to bolo chápané. Nejakej prvoplánovej emócii, ktorú pri úvodnom čítaní mal každý a napadla aj mne samozrejme, alebo vo mne nejak vzplanula. Ale a myslím, že aj my ako novinári máme zodpovednosť za to, ako formujeme diskusiu a zdá sa mi, že voči reálnym problémom krajiny, aj týmto kauzám, o ktorých sme sa bavili, to bolo veľmi nepropočne pokryté. Ale to je vo viacerých témach, ktoré nejakým spôsobom sa prekrývajú. Ale toto je podľa mňa teraz dobrý príklad, táto téma. Národné divadlo sa tuším riešilo a pritom bola novela trestného zákona alebo prepustenie Dušana Kováčika na slobodu. A úplne to prekrylo mnohé iné témy. Každopádne v januári 2025 sa možno aj my dvaja v tejto relácii s tebou, ale vám vrátime, si to vypočujeme. Začneme pustením novej verzie štátnej hymny. Presne tak, postojačky. Sme postojaci, takže postojačky a budeme pozorne čakať. Ale naozaj, akože úprimne, ja úprimne by som rád videl, akože ak sa podarí niečo umelecky krajšie spraviť z tej hymny, tak budem nadšený aj ja. Bez ironie.